Predtým, ako začneme cvičiť, potrebujeme podložku a správnu veľkosť feedlopty. Zatvárací nôž. Začiatočná poloha. Vzpor ležmo vpredu, nohy na lopte. Konečná poloha. Vzpor ležmo vpredu, vysadenie, nohy na lopte. Prevedenie. V spore držte dolné končatiny natiahnuté a ohnite sa v páse tak, aby zdvihnutá pánva a kolena sa približovali k trupu. Na konci každého opakovania by vaše telo malo byť spevnené silou svalovej kontrakcie, ktorá tvorí z tela priamku. Cvikom zaťažujeme spodnú časť brušných svalov a ohybače bedier. Rolovanie lopty k telu vyžaduje stabilitu horných končatín tela, aktiváciu hlbokého stabilizačného systému a svaly spodnej časti brucha a oblasti pánvy.